Ponúkame na predaj obchodný sklad o výmere 300 m2, ktorý sa nachádza pri diaľnici D1 Senec. Tento priestor pozostáva z 250 m2 skladovo-výrobného priestoru, ktorý je 7 metrov vysoký, má betónovú pancierovú podlahu s vysokým nosným zaťažením. Kúrenie, chladenie v priestore tohto vlastne výrobno-skladového je zabezpečený prostredníctvom stropných jednotiek, tepelných čerpadiel, vzduch, to znamená, že tu sú 3 tieto jednotky. Vstup do priestoru je zabezpečený prostredníctvom tejto sekčnej brány, ktorá je široká 4 metre, vysoká 3,5 metra, je elektrická. Dá sa výjsť aj v zadnej časti tohto objektu, tam je ešte taký malý pozemok, je to súčasťou predaja, súčasťou vlastníctva budúceho majiteľa. Čiže ako som hovoril, celý priestor pozostáva z 250 m2 skladovo-výrobných priestorov a tu je 50-metrový vstavok, ktorý si teraz pôjdeme pozrieť, ktorý pozostáva z časti, ktorá je predpripravená na kuchynku. Tu je vlastne prívod vody a odpad, plus elektrické zástrčky. Potom je to toaleta so sprchou a umývadlom, ako aj výlevkou, plus zásobník vody teplej. Tu je taký malý sklad, taká miestnosť, ktorá môže byť využívaná na taký malý príručný sklad. A táto predná časť môže byť využitá na kanceláriu alebo showroom, má klientský vstup, taktiež jej kúrenie, chladenie prostredníctvom stropnej jednotky. Priestory sú samostatne regulovateľné, aj merateľné samozrejme. S tým, že z tohto vstavku je výstup, má 2 výstupy, jeden ale aj vstupy. Toto je jeden bočný, kde sa dostanete do hlavnej haly a takisto aj z tejto chodbičky, kde je vlastne naľavo predpríprava na kuchynskú linku. Poďme si pozrieť exteriér tohto priestoru, čiže tu je klientský vstup. Sú tu ešte aj otvárateľné ventilačky na prirodzené vetranie. K priestoru patria tieto 4 parkovacie státia, ktoré sú rovno pred priestorom. Priestory máme dokončené, kompletne dokončené, skolaudované. V tomto objekte máme, podotýkam, 2 posledné voľné priestory, to znamená, že 2 susedné jednotky, každá má výmeru 300 m2, to znamená, že 600 m2 môžete mať vedľa seba a sú to práve tieto 2 jednotky. Táto je jedna a tu je hneď vedľa druhá. To znamená, že jedna jednotka, jedna presklená fasáda a sekčná brána. Toto je druhá jednotka, sekčná brána, presklená fasáda. Dokopy je to 600 metrov, ale v podstate predávame to ako samostatné jednotky. Čiže viete, pokiaľ chcete mať väčšiu výmeru, 600 metrov, máme tu ešte tieto 2 posledné, ktoré sú voľné na predaj. Sú tu vnútroareálové komunikácie už vybudované a tu sa bude začiatkom roka 2026 realizovať identická výstavba tohto objektu, čiže do konca budúceho roka už bude kompletne areál dostávaný. Tu oproti, ako môžete vidieť, je Mercedes Truck, predaj a servis ťahačov, návesov autobusov od Mercedesu a tu je v podstate logistika v zadnej časti vystávaná firmy. V prípade doplňujúcich informácií alebo dohodnutia si obliadky sme vám k dispozícii. Môžete nás kontaktovať.